No, czy się pokraczujesz? A nie mamy dostatek surowin. Także ty makaj. A potrzebujemy znowu ciepłotnie. Nie wiem, jak to mówi wyjadrzyć. Ale mamy no, pięknie popratane. Tylko mamy dekor. Tu jako mizernie, ale tu jest to całkiem w porządku. Teraz mam chyba, że jesteśmy prawdopodobnie minuli wszystko, co było tu. A, dobre, także potrzebujemy znowu furniture. To tu. To tu popratać. A potem to spratać. Jeszcze gdzie się tak wiele pracuję. To. A i to. Tu nigdzie nie chodzim. To tu chcę spratać łękło i tomu, że będzie problem. To tu możemy przedłużyć, abyśmy mieli rychlejszą cestę. Research complete. Je to posledné? Áno, je. Nie, potrebujeme toto ešte. Títo nepokročili ďaleko. Takže toto dáme už priorita 9. Bo treba na tom pracovať. Toto je znečistené? Áno, alebo nie? Nie. Hygiena je priateľná. Dobre, ty si v tom mizerný. Akože vážne. Nejak. A tu to jak dopadlo? Ešte to nie je. Koľko máme? 295. O, potrebujeme vodu. Čiže toto zapneme. A toto tu ešte potrebujeme. Nie toto. Toto. Čakať opačne. Čiže na čo potrebujem? Aha, vodu tu natiahnuť. Len skade zoberieme vodu. To je otázka. Toto je vlastne čistá voda. Čiže to vrticky stade a je to dosť blízko. Čistú vodu na to nechcem použiť. Až tak veľa tej nemám. Teoreticky mohol by som to dať cez filter, no. Počkať, čo potrebuješ pre život? Čiže šťastný budeš, aj keď ti dám polluted dirt. Polluted water. Dobre, čiže dáme pumpa. Takto.
Toto je 31. Postavím to z normálneho podobného. Podľa toho, že ako mám teplotu celkovo. Nie, mám takú ideálnu teplotu. Dobre, izolované. Pôjde to stade. Týchto chcem odizolovať. Nech na mňa nezautočia. Prípadne to môžeme urobiť teraz takto šikovne. Toto tu môžem dekonstrukt, vlastne celé toto tu. Aj toto. Priopiť. Dirt máme koľko? No, 400 tón. Toto je carboxy dioxide. Toto tu aktívne funguje. O, na toto som zabudol. Dobre, toto dáme tu. O, tu dáme shearing station. Tu. O, to je na 3. Toto je len okrasné. Všakže, áno. Takže a prúd. Je to stable. A dáme tu provizorium energetický. Tak. Tak. Dobre, a teraz station shearing. Tohto potrebujem. Dobre, musím ich pochytať. Research complete. Dobre, už máme creature senzor. Creature senzor. Dobre. Jak to je tu teplotne?
Całkom dobre. To to tu masz dwie. To je hrozně teplo. Koľko potrebuje tej rastliny? Od 35. Abo za mojili potrebuje od 35, čiže trošku mohlo by to byť chladnejšie. Nevadí, nevadí. Všetko to urobíme. Hlavne keď týchto pochytáme. Tento je aký starý? 37. Tento je 105. Idol. Kto je idol? Kto sa fláka? Mej, čo nevieš kopať? Aha. Dobre, niečo nové. Voda alebo niekto. Nikto z teba. Voda. Print. A, research nezvolené. Varenie mi netreba. Čo? Aha. Chcem potom exosuits. Akože nevykopeš toto? Trošku. To bol sand? Sand. Dobre, jak to dopadlo tu? Dobre, čiže otvorené. Neboj, dvaja. Či jeden zomrel. Starvation, super. A tu sa nevieme dostať. Takže cancel. Deconstruct. Jak sa nevieme dostať? Tu mal by byť prístup. Nie je problém s vodou. Nie. Toto tu ešte popratať treba. Ani nie. Rovno to postavíme, čo chceme. 1, 2. A Goldsman, zlepšil si sa? Creativity? Nie. Čo ťahá energiu? Zbytočne vytupujeme tieto miestnosti. No, vytupujeme. Bubin názov. Zasobujeme kyslíkom. Moment, zabudli sme mu dať klobúk. A kde je? Kde je? Nice.
Disable. Dezinfekcja. Prečo je tu voda? Prečo je tam voda? Prečo je tu znečistenie? Sakra. Aha. Sweep. Čkať 9. Tu. Aj tu. Nič tu nie je, čiže toto dáme. Aha, na teba čakáme. No poď. Tak. Ta-da. A ešte toto. Dobre, zatiaľ necháme to tak. Počkať, toto tu nemôžem dať. Cancel. Ale toto dáme tu. Tu dáme dvere. Tieto. Tu dáme rebrík. A potom tu dáme deodorant. Filtračné médium. Priorita 7. Jedno musím dať aj tu. Skôr nič ma to nestojí, takže... Prečo nie? No, pozrime sa, ako to bude fungovať. Znečistenie... v rámci normy. Zamáka si to. Toto je blbá, lebo vlastne ono to produkuje celý čas, preto som to nechcel odkrývať. Môžeme teoreticky urobiť taký trik. Takto. Plumbing. Tak. Plumbing. Dáme tam čistú vodu. To vytvorí vlastne vrchnú ochrannú vrstvu.
Ale za sami, že už som dal veľmi veľa. Dobre, uvidíme sa na budúce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.